Jednoducho áno. Tomáš je manipulátor. Čo ty myslíte? Musí mať vždy pravdu. Áno, a všetkých vie presvedčiť na svoju stranu. Tomáš, je to naozaj tak? Je. Je to hrozné. Pán doktor, ja mám obrovský problém. Ja totiž viem zhypnotizovať ľudí. Môžu vám to ukázať? Vyzleč sa a vykleb mi zo pár rezňov. Nebudem komentovať. Ne? Tomáš, ja sa seriózne pýtam, či naozaj robíte to, čo Diana pred chvíľočkou popísala. Asi to má nejaký súvis s detstvom. No lebo otec mi vždy hovoril, že si mám stáť pevne za svojím. A myslíte si, že to je správne vo všetkých situáciách? No ve to. Nikdy som nechápal, ako sa to dá. Stáť si za svojím. A takto vtipne si žijeme. O, pozri, vidíš, smeje sa. Pán doktor vie. On vie. On vie.